prečo nepozerám dlho žiadne podcasty, takzvané, a rozhovory, a ani sa toho neúčastňujem, lebo je to stará mentalita, kde sa aplikuje 3D matrica, kde sa zdieľa zo separácie, zdieľa sa teda z 3D, zdieľa sa zo stratenia sa v ilúzii separácií času a vedomia. A tvári sa to, že to doručuje vedomie. Vedomie doručuješ len, keď si v zjednotenom stave vedomia a vidíš, že všetko sa už dávno udialo. A nebudeš projektovať svoje obmedzené, limitujúce vnímanie, čiže starú matricu a mentalitu na niečo, čo je nekonečné, čas neexistuje, je to kvantová záležitosť, všetko sa už udialo.